Vieš, kedy prichádzaš do frustrácie? Keď konáš proti svojim vlastným hodnotám. Keď sa ti bije jedna silná hodnota s druhou. Skutočný osobný rozvoj je najprv skutočný osobný rozpad. Umierajú nejaké verzie teba, strácaš filtre, cez ktoré pozeráš na svet, strácaš ilúzie a je to pozvánka do seba. Predstavujem Ivku Takačovú, ktorá sa už 12 rokov venuje vedeniu ľudí v osobnostnom rozvoji, je takisto business coachka a mentorka a zúčastnila sa aj NLP practitioner. Predstavujem vám Katku Višňovskú, ktorá sa venuje systemickému coachingu, business coachingu, mentorovaniu ľudí a takisto rodinným konšteláciám. Veľmi bežná téma v podnikaní, keďže 12 rokov podnikám, je frustrácia, vyhorenie a aj ťažké stavy, ktorými si človek niekedy prechádza, aj určité naozaj dosť dlhé obdobie. Je to ako riadna rána, keď máš niečo dobre rozbehnuté, veríš si, všetko vychádza, ale vo vnútri vlastne prežívaš niečo tak ťažké, čo považuješ za koniec sveta pre teba v tej sekunde. Áno, na jednej strane to aj tak je, veď nebudeme to zľahčovať, je to tak, veď tu žijeme v tej realite, v tej hmote a tak ďalej, takže áno, stalo sa ti niečo ťažké, ale na druhej, a v tom je ten sebarozvoj dôležitý, na druhej strane je to pozvánka do toho, že môžeš niečo zmeniť. Depresia, vyhorenie, keď sa ti rozpadne niečo, rozpadajú sa ti vzťahy a tak ďalej, hej, nejaká emočná bolesť je pozvánka sa vyvinúť ďalej alebo proste posunúť sa na novú úroveň, že niečo nie je v poriadku a že treba to riešiť, napríklad aj zdravotné problémy. To je niečo, čo ťa pozýva, že aha, pozri, niečo nie je v poriadku, poď si to vyriešiť. Áno, lebo vyčítala som veľa prác, kde bolo presne napísané, že rakovina je proste to, že ty rozdávaš sám seba, ale vlastne nevenuješ tú pozornosť sám sebe a to telo ti dáva najavo, že halo a ja som tu, upozorňuje ťa. V podstate my máme také rôzne impulzy zvonku, ktoré nám dávajú, nás pozývajú na tú transformáciu, ale je dôležité podľa mňa sa aj odhodlať. Odhodlať sa pozrieť do toho vnútra. Lebo my niekedy tušíme, že niečo sa deje, možno aj z našej strany v tom vzťahu, ale vlastne neriešime to, lebo nejak to drží, ešte to nejak ide, ešte ideme na zatrvačnosť aj zdravotne, ešte v podstate to podnikanie vyrába peniaze, takže neriešime to a potom príde bod, kedy v podstate sme postavení do toho bodu, že buď to začneš riešiť a hľadať odpovede a spomališ sa a pôjdeš do ticha, dovnútra, alebo proste úplný kolaps. Vieš, je to veľmi široká téma a ona je strašne individuálna, lebo to sa treba pozrieť na každý príbeh zvlášť, ale keď to mám tak zovšeobecniť alebo povedať, tak ono je to hlavne o tom, že ako som povedala, že je to pozvánka na niečo zmeniť, že niečo nie je v poriadku. Možno nie si v pravde k sám sebe, žiješ v nejakých ilúziách, ako si povedala, príliš sa rozdávaš pre druhých, ale zabúdaš na seba. Ideš z toho, že musíš dokazovať všetko svetu. To znamená, že si myslíš, že nie si dosť dobrý. Musím dokazovať, hej? Čiže ono ťa to niekde posúva, funkčné, sú tieto vzorce, presvedčenia a tak ďalej, ale niekde ti to celé padne, hej? A ty vlastne potrebuješ, a je tam tá pozvánka vtedy, keď mám depresiu, nebavíme sa teraz o chronických depresiách, o nejakých ťažkých stavoch, traumách, posttraumatických, bavíme sa tu o bežných situáciách, ktorými si prejde každý človek, hej. Určite v určitom veku, aj keď si mladý a všetko sa ti zdá je fajn, ale prídeš do nejakého bodu, keď ti niečo nevíde. Ľudia si myslia, že toto je osud. Ale keď sa na to dobre nepozrieš, voláš to osud a ten osud sa ti deje. Ale ty ten osud, a toto je o tej tvorbe reality, manifestácii a tak ďalej, oni povedia, že veď sa to deje, je to život, takto sa to deje, ale oni sú to aj nejaké vzorce, nejaké presvedčenia, niečo, čo ťa núti takto konať a niečo možno nie je v poriadku a vtedy sa ti to celé zrúti. Je to ako taký domček z karát, že napríklad ja si staviam tento domček, som v nejakej ilúzii, nie som v pravde, mám, že aha, nie som dosť dobrá, musím si niečo si vybudujem, niečo ma ženie. To je aj tá téma troch prasiatok, je to technika troch prasiatok, že ty si postavíš ten domček, ako to prvé prasiatko si postavilo domček zo slamy a teraz si myslelo, že aký má pekný domček, super, hej. Aj mne sa to stalo niekoľkokrát, že som si myslela, že dobre a že niečo idem, veď to je samozrejme, tá múdrosť prichádza vekom, je to skúsenosťami, ale zároveň aj tým poznaním samého seba. Prišiel vietor, domček mi rozfúkalo a ja teraz pozerám, že aha, tak asi nebolo niečo v poriadku, že asi tie moje základy
hej, nie sú OK. Idem ďalej, už si myslím, že dobre, už som zistila, už som taká vedomejšia, už viem, musím si postaviť nový domček, postavím si domček z dreva. Už som tak v pohodlne si už tam sedím, príde určitá tá komfortná zóna, myslíš si, že si dobre, už si taká aj vedomá, príde výchrica a rozbucha ti tento drevený domček na úplné triesky a ty zase sedíš a zase sa ti všetko zrúti a je to pozvánka. Vtedy máš ísť do seba. Nie len áno, však sa mi rozbuchal domček, tento mi tu akože úplne natriesky, tak dobre, zase poplačem si, neviem, vyzúrim sa, kopem, neviem čo, škrábem, hej, hodím sa 3-krát o zem a znova a idem a poviem, OK, čo tu je pre mňa, aké učenie, prečo prišla výchrica, prečo mi rozburala ten domček, kde som není v pravde, sama k sebe, v pravde k druhým, kde sa, ako hovorím, že znova pozvánka na tú prácu pre seba, čo sa tu udialo, hej, teraz to potrebujem očistiť a zrazu keď zistím a znova idem do tej pravdy, idem viac do tej autenticity, idem do tej duše, zistím, čo tá moja duša potrebuje, prečo sa mi toto udialo, hej, kde som bola v tej ilúzii a idem stavať nový domček na oveľa pevnejších základoch, hej, ale z toho, ak chcete stavať domček na pevnejších základoch, kde sa vám buď formujem nejaký biznis, alebo vzťah, alebo budujem si rodinu a chcem naozaj, aby mi to vydržalo, tak potrebujem mať tie pevné základy, aby keď príde výchrica, tak aby to nerozbuchalo. Ono sa to nedá vždy hneď na prvýkrát, pretože my sa ako duša vyvíjame, my sa vyvíjame aj s tými skúsenosťami, s tou zrelosťou, ktorá prichádza a tak ďalej. Hovorím, že u niekoho je to prirodzený jav, niekto s tým potrebuje pomôcť a niekto s tým potrebuje úplne veľa pomáhať, hej. Ale deje sa to prirodzene, ale ak na sebe pracuješ, ak máš informácie, ak sa venuješ tej duši, možno aj spiritualite alebo čomukoľvek ostatnému, ak študuješ a dozvedáš sa hlavne tej psychológii, hej, a tak ďalej, to psyché a tak ďalej, vieš veľa vecí o sebe, vtedy naozaj môžeš toto postaviť na tých pevných základoch. Ale ako som hovorila, že ono sa to deje aj prirodzene a je to vývoj tej duše. My sme tu preto, aby sme sa vyvíjali. Musíme si niečo zažiť. Je to ako šúpanie tej cibule. Áno, v tom slamenom domčeku som mala niekde som bola. Robila som najlepšie, ako som vedela. To není, že človek, Ježiš, ja som bola hlúpa, toto som robila. Nie. Vtedy si bola táto verzia seba, takto si žila, toto si potrebovala, robila si najlepšie, ako si vedela. Na to, aby sa tvoja duša posunula, musela si toto zažiť. Posunula som sa do dreveného domčeka. Aha, robila som najlepšie, ako som vedela, vtedy som bola táto verzia seba a zase sa to síce rozpadlo, aby som sa mohla posunúť na novú verziu seba. Koľko verzií už muselo umrieť, aby som bola dneska táto verzia seba a ešte možno veľa umrie, hej? Lebo toto je ten vývoj, kvôli ktorému sme tu. Ľudia hľadajú poslanie, ale poslanie je toto. My sa máme evolvovať ako ľudstvo, ako jednotlivec, ako duša. To je celé poslanie, prečo sme tu, čo sme si tu prišli zažiť, aby sme boli tá najlepšia, najvyššia verzia samých seba. Mne sa toto veľmi páči v NLPčku, že vlastne pri neurolingvistickom programovaní mi došlo, že my vychádzame vlastne z toho, že každý človek je nielen unikátny, ale je dokonalý tak, ako je. Že vlastne dovoliť si to, pretože v tej chvíli, keď máte výhľad na tento smer, vy nevidíte, čo je vlastne za kopcom 2, 3, 4, čiže vy v tej sekunde konáte v tej najlepšej v podstate verzii, presne ako si ty povedala, a konáte vlastne v tom, aby to prinieslo najvyšší pozitívny prínos, aký momentálne vidíte.